Dobrý deň, zdravím vás. Moje meno je Vera Adel. 18. rok so svojím manželom a našimi dvoma deťmi. Žijem v egyptskej Hurgade. Od roku 2019 sa venujem právnemu poradenstvu pre cudzincov a tento rok k tomu pribudla aj moja realitná agentúra, kde ponúkam na predaj nehnuteľnosti pri mori. V dnešnom videu odpoviem na vašu otázku, že či je možné v Egypte pre cudzincov si založiť bankový účet. Nakoľko veľa ľudí sa ma túto otázku pýta, či už v správach alebo v komentároch na Facebooku, a viem, že veľa z vás túto možnosť by rado využilo. Takže v nasledujúcom videu zodpoviem, čo treba k tomu, aby ste si mohli otvoriť bankový účet v Egypte. Samozrejme, treba si najprv zvoliť banku, ktorú preferujete. Ja neskôr v tomto videu aj poviem, ktorú banku ja odporúčam. No ale poďme už tým podmienkam. V prvom rade, keď priletíte, tak vaša cesta pôjde na imigračné oddelenie, vízové oddelenie v Hurgade, kde si pôjdete dať opečiatkovať váš pas a dostanete tam pečiatku rezidenčné víza. Pýtate sa, či je to také jednoduché? Áno, toto sú rezidenčné víza, ktoré slúžia len na tieto administratívne úkony a platia asi týždeň. Nepotrebujete k tomu vôbec nič, stačí len váš pas a stojí vás to vlastne 5 minút času na tom imigračnom oddelení. Takže rezidenčné víza, to je vlastne podmienka číslo 1, nemôžete si otvoriť účet na turistické víza. Tí z vás, ktorí už vlastne majú tú plastovú kartičku rezidenčných víz, tak tento krok môžu vynechať. Druhou podmienkou je vlastne preukázať sa, kde v Egypte bývate. Tí, čo máte prenajaté apartmány, tak budete potrebovať nájomnú zmluvu. Táto nájomná zmluva musí byť však opečiatkovaná od štátneho notára, to je tá Shara El Kari, ktorú spomínam v každom videu ohľadom Taukilu. Tí z vás, ktorí vlastne apartmán, tak donesú vlastne kúpno-predajnú zmluvu a taukil k tomu apartmánu. V banke si to vlastne sfotia a založia do tej zložky. No a poslednou podmienkou, veľmi dôležitou, je preukázanie zdrojov príjmu. Čo to je? No vlastne Egypt kontroluje tie peniaze, ktoré vy posielate na ten váš účet a chce vedieť ten zdroj. To znamená, ak ste penzisti a dostávate dôchodok na účet, tak si dáte vyfiltrovať vlastne ten mesačný dôchodok za pol roka spätne a tie príjmy mesačné a vytlačíte si výpis z účtu. Ak ste zamestnaní, tak urobíte to isté. A môžete doniesť aj potvrdenie od zamestnávateľa, že ste zamestnaní odtedy na tomto pracovnom mieste a váš príjem je taký a taký. Samozrejme, je to v angličtine napísané a opečiatkované a podpísané. K bankovému účtu vám potom vlastne banka dá debetnú kartu. Táto debetná karta vám bude doručená asi do týždňa. Väčšinou ponúkajú servis, že vám to dovezie kuriér, no ale keďže mnohí z vás majú jazykovú bariéru a nevedia sa dohodnúť, tak odporúčam, aby ste si v banke priamo dali dohodli sa, že si tú kartičku prídete tam vyzvihnúť, dajme tomu o týždeň. Že vás tam tá kartička počká, aby proste nevznikol nejaký problém, že vám ju nevedia doručiť. Ja osobne odporúčam a využívam služby CIB banky po našom CIB. Táto banka je veľmi moderná a veľmi široký servis. Samozrejme, nie je to úplne až také ako na Slovensku. Má aj bankovú aplikáciu, kde si môžete kontrolovať stav vášho účtu a viete odosielať platby z tohto účtu. Vy môžete prijímať vlastne na tento egyptský účet platby zo zahraničia úplne v pohode. Má vlastne overené, že platba zo zahraničia sem trvá 2, maximálne 3 pracovné dni. Keď chcete ale odosielať peniaze z tohto účtu von, tak už to nie je také jednoduché. Takže na to sa vždy treba spýtať v banke, či je to možné zrealizovať a ako dlho to bude trvať a či vám to vlastne banka umožní. Takže treba si uvedomiť, že posielať peniaze von z Egypta nie je až také jednoduché.
Ja by som chcela ale upozorniť na jednu vec, ktoré egyptské banky ponúkajú, a to sú veľmi zaujímavé úrokové sadzby. Mali sme tu akciu, že Národná banka stanovila úrokovú sadzbu na 18%. Áno, počujete, 18%. Samozrejme, jednalo sa o egyptské libry a nie doláre a eura. Každopádne je to pre Egypťanov aj pre cudzincov veľmi zaujímavé, pokiaľ máte nejaký vyšší obnos peňazí, ktorý si chcete zaviazať a nechcete, aby vám len tak ležal v banke, tak vám banka umožní aj túto službu ako cudzincovi, že si vlastne vložíte na certifikát tieto peniaze, zaviažete sa na nejaký čas a momentálne je úroková sadzba okolo 14%. A pokiaľ si tam dáte napríklad 20, 30, 40 tisíc eur, tak vy si viete vyberať tieto úroky každý mesiac. Takže ja to naozaj odporúčam napríklad aj dôchodcom, ktorí sem chcú prísť a majú nejaké peniažky, tak si ich sem kľudne môžu uložiť a vlastne z tých mesačných úrokov vedia krásne vyžiť. Pokiaľ by ste potrebovali pomôcť s otvorením účtu, tak kľudne sa na mňa môžete obrátiť. Ja pod týmto videom napíšem aj môj kontakt, môj e-mail, moje facebookové stránky a moju webovku. Takže kľudne mi tam môžete napísať. Takisto sa poteším nápadom na ďalšie videá alebo na otázky, ktoré by ste chceli zodpovedať. Dúfam, že toto video bolo pre vás užitočné a prajem vám ešte pekný deň z Hurgady.